Ahojte, mám pre vás ďalší skvelý recept kuracie mäso v nivovej omáčke s hranolkami a rýžou. Kuracie mäso si nakrájame na maličké kocky. OK, máme tu pripravené a si to pekne okoreníme soľou a čiernym korením. Všetko spolu premiešame. Cibuľu si nakrájame na drobno. Ako ďalšie si nakrájame cesnak na drobno. Základ máme hotový. Do misy si nastrúhame 300 g syr Niva. Do panvice pridáme 1 polievkovú lyžicu oleja. Pridáme cibuľu. Cibuľku pekne premiešame a orestujeme. Kuracie mäsko orestujeme do zlatista. Cesnak. Orestujeme to do zlatista. Do hrnca nalejeme 250 ml plnotučného mlieka a dáme variť. Teplého mlieka pridáme 300 g nastrúhaného syru Niva. Stále miešame asi 2 minúty. Ak máme syr rozpustený v mlieku, pridáme smotanu na šľahanie. Miešame asi 2 minútky a ak začne vrieť omáčka, pridáme 1 malú lyžičku bazalky. Miešame ešte 1 minútku. Omáčku máme hotovú a môžeme ju pridať do kuracieho mäska. Necháme chvíľku povariť. Servírujeme to s hranolkami a rýžou. Prajem vám dobrú chuť a ak sa ti video páčilo, zanechaj odber, like a pošli to priateľom.